Dunaj spája krajiny, regióny a má mnoho osobitostí a mnoho tvári. Je to najväčšia európska rieka, ktorá ovplyvňuje životy až 115 miliónov Európanov a zasahuje pätinu povrchu EÚ. Práve s Dunajom súvisí unikátny finančný nástroj, program Dunajského regiónu, ktorý prináša podporu v rozmanitých oblastiach. Od podpory inovácií, zelených či sociálnych tém až po ciele týkajúce sa zlepšovania vedomostí či zručností. Jeho oprávneným územím je 14 krajín Dunajského regiónu, ktoré tvoria akúsi funkčnú oblasť vymedzenú povodím Dunaja. Je to región, kde je nevyhnutné spájať ľudí, predstavy či potreby. Je to európsky program, ktorý prináša podporu v objeme viac ako 250 miliardy eur s cieľom budovania zelenšieho, nízkouhlíkového, inteligentnejšieho, sociálnejšieho a lepšie riadeného Dunajského regiónu. Na Slovensku je to Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, ktoré zastrešuje a zodpovedá za implementáciu tohto programu. Program Dunajského regiónu je skvelá a hodnotná príležitosť. Je to program, ktorý spája, inovuje a zlepšuje prístup k zdrojom či informáciám a ktorý prináša kľúčové riešenia spoločných víziev. Modernizujme a zlepšujme kvalitu života ľudí. Máme k tomu výnimočnú príležitosť, ktorú nám prináša aj práve tento program. Chceme mať región, v ktorom sa dobre žije. Píšme preto spolu úspešný príbeh rozvoja Dunajského regiónu a naplno využijeme potenciál, ktorý nám práve program Dunajského regiónu prináša.